Čo, bracho, čo máš nové? Ani sa nepýtaj. Čo, už si je to povedal? Áno, hej, aj Alici, aj Johanke, aj Jančerovi. No a? Čo to mám s teba ťať? Dvaja, z troch sa so mnou ešte bavia. Ktorý? A je tu robota! Vladislav Kudík, 40, odpadol v pekárni a prevrátil na seba horúci plech. Má popáleniny na rukách, hrudi a pravej nohe. Dostal kombináciu proti bolesti a je stabilizovaný. RTG, dole končatiny, potom vyriešime tie popálenie. Poďme, prekladáme, raz, dva, tri. Ideme. Dobre, kým prídu výsledky, ošetríme vám tie popáleniny. Pamätáte si, odkedy si mali ťažkosti? No ešte ráno mi nič nebolo. Vstal som o tretej a šiel do práce. O tretej? Áno. V pekárni sa začína skoro, aby boli už o šestej rožky v obchodoch. V jednu chvíľu sa mi zatočila hlava a prebral som sa na zemi. Strhol som na seba dva plné plechy makových rožkov. Ó, to je škoda, tým mám rád. Pamätáte si, udreli ste si hlavu, boli vás hlava? Podľa všetkého som spadol. Rovno na zadok. Ten jediný ma trochu bolí, ale ináč to nie je nič hrozné. Poďte, postavte sa, prosím. Počkajte, počkajte. Môžete. Urobte mi pár krokov, buďte taký dobrý. A tú nohu si nevšímajte. Tá je chroma už dlho. A čo sa vám stalo? Ale mal som pred rokom a pol takú škaredú autonehodu a ešte škarečú zlomeninu. Ešte to trošku pobolieva, ale s tým pádom to nemá nič spoločné. Ale zo zlomenej nohy sa neodpadáva. Dobre, urobíme základné vyšetrenia. Krvný obraz, biochémia, glykémia, jonogram a hemokoagulačne, dobre? Nebýva vám zle pri odbere krvi? Nie. A pán Chudík, vy úplne horíte? Dáme mu paracetamol a napojíme ho na monitor. Jasne. Čekajte.